Ahoj, moje meno je Filip Lišák a vítam vás pri sledovaní ďalšieho kamnárskeho videa. A tentokrát sa bude jednať o jednu z najväčších, ak nie tú najväčšiu, za nás určite tú najvyššiu stavbu, akú sme kedy stávali. Bude to stavba, ktorá je na jednej strane sporák a na druhej strane sú to teplovodné kamna. A úvod robím takto od stola, pretože som sa rozhodol video rozdeliť na dve časti. A keďže sme na stavbe strávili, myslím, že 16 dní, tak už aj pri strihaní som si uvedomil, že to video by bolo strašne dlhé a dlho by trvalo, kým by vôbec vyšlo, lebo to strihanie zabera dosť času. Takže ho rozdelíme na dve časti. Prvá časť bude prvých 8 dní, ktoré boli vlastne pred Vianocami a potom tie ostatné dni po Vianociach. Ešte si povieme niečo k procesu, ako to celé vznikalo. Klienti ma oslovili, už je to viac ako 2 roky a sú to architekti, manželia architekti, ktorí spoločne s dcerou sú aj investormi. No a ten proces z začiatku bol taký, že sme skúmali viacero variant. Ja som tam vystupoval na začiatku hlavne ako taký technický poradca, aby som povedal, čo všetko je a nie je možné. A neskôr, keď už sme sa bavili o konkrétnych tvarov, tak prišla práve skica od céry, ktorú vám tu ukážem. A z tohto už sme vychádzali a už sa robili finálny návrh a finálne technické výkresy. Takže to je ten úvod a viac už z miesta. Že bude sa jednať o dvojstavbu, ktorá je takto uprostred miestnosti. Tá stavba obehne celý ten komín s tým podporným stĺpom a bude sa skladať, ako som už povedal, z dvoch častí. Z tejto časti, z tejto strany bude to kachlový sporák, ktorý bude v podstate taký tradičný, keď tam bude dosť veľa odmietanej časti. A z tejto strany budeme mať kachlové kamna s veľkoplošnou keramikou, budú to také sloupové kamna, by som to nazval. A v nich máme kamnú vložku s teplovodným výmenníkom. To znamená, že tie kamna budú pripravovať teplú užitkovú vodu pre celý barák a bude sa s ním vytápieť. Stavba bude dosť taká plastická, vlastne budeme sa takto obtačať okolo celého komína, takže myslím si, že to bude veľmi zaujímavé. Poďte sa teda znovu pozrieť s nami, ako nám to pôjde a ako stavba bude pomaličky rásť.
deň prvý za nami, tak si poďme ukázať nejaký ten progres, kam sme sa dneska dostali. A vždycky na začiatku vlastne je to hlavne o tom u tých veľkých stavieb prísť a vyložiť všetok ten materiál, lebo fakt ho není málo. A potom ideme a snažíme sa založiť vlastne to, čo potrebujeme a čo sa neskôr odrážame. Takže poďme sa na to pozrieť, čo sa nám dnes podarilo. Čiže stavba je takto okolo podporného slupu a komína, ktorý samozrejme ide až hore. A vlastne ten podporný stĺp nám drží tie trámy, ktoré sú tu, čiže s tým sme nemohli nejako hýbať a k tomu sme sa museli prispôsobiť. Podľa toho je teda stavba založená na tento roh a zakladali sme teda najskôr vložku, ktorou zajtra príde pán topenář zapojiť do celého systému, tak aby v podstate my sme mohli ďalej pokračovať. Čiže odtiaľ sme šli smerom sem, kde bude vlastne sporák a taká kuchynská časť. Máme založený spodnú časť sporáku a prvý rad keramiky, ktorý bude, kde už bude vlastne trúba a bude to ďalej pokračovať. Tá stavba pôjde sem a tu bude také sedenie, ale to príde až úplne nakoniec, lebo najskôr vlastne pripojí to topenář na vodu a my, ak to je dobre vidieť, tu je výstup z vložky do ťahov a tu je výstup z výmenníku z vložky. Takže tie ťahy budú na tejto strane, tu bude veľká časť a veľká lavica, kde ešte príde aj veľkoplošná keramika ako také operadla. Čiže to je deň číslo 1 a zajtra budeme pracovať hlavne na sporáku, tak aby sme si nezavádzali s topenářmi, ktorí budú pripájať kamnovú vložku na systém.
Koniec dňa číslo 2. Dneska sa toho nestihlo moc natáčať a trošku menej spraviť, lebo tu bol topenář a pripájal vložku. Ale poďme sa pozrieť, čo všetko sa stihlo. Čiže na kamnovej vložke sa robili pripojenia a všetky tieto šroubenia a fittingy. To si prejdeme potom neskôr, lebo ešte tam chýbajú nejaké časti a to zajtra topenář dorobí. Takže to sa dialo tu. Čiže to je tá kamnová časť a na sporáku sa podarilo osadiť to najdôležitejšie, to čo sme potrebovali, a to je teda rám, aby nám cez noc zaschol, aby sme mohli ďalej pokračovať. Samozrejme pribudla nejaká keramika a pribudli v podstate aj dvierka. Takže zajtra nás čaká pokračovanie hlavne na sporáku a uvidíme, či sa nám ho podarí aj pripojiť do komína, tak aby sme si mohli v kľude pritopiť a aby sme to mali teplejšie, keď budeme pracovať na tých kamnech. Takže zatiaľ takto a ideme ďalej. Koniec tretieho dňa, dnes piatok, takže všetci, čo tu boli, odchádzali skôr. Pre nás úplne ideálne, lebo sme stihli urobiť ako taký poriadok a vlastne aj topenář už skončil, takže všetky veci, ktoré tu mal, nebolo ich málo, tak zobral preč, takže už si naozaj nezavádzame, máme tu konečne nejaký systém, konečne poriadok a teraz už môžeme spokojne pracovať, alebo teda konkrétne ja, lebo ja mám poriadok rád. Poďme sa pozrieť, čo sa stihlo. Pracovalo sa na sporákovej časti, kde pribudla nejaká keramika, vlastne v týchto častiach, no a potom taká v podstate neviditeľná robota, ale to je to, čo sa spravilo v ohnisku, čiže to je pripravené, aby sa mohlo ísť ďalej do trúb. No a potom veľmi dôležité bolo znovu správne zamerať a osadiť prvý rad keramiky, takisto ešte trošku po milimetroch upraviť polohu kamnovej vložky, no a osadiť teda prvý rad veľkoplošnej keramiky.
A to je niečo, čo je v celku zložité, lebo tá keramika čím je väčšia, tým samozrejme je náchylnejšia v tej peci, keď sa vypaluje na tú rovinatosť. Takže samozrejme nie je to vôbec skalibrované typu, že by to bolo úplne rovné, práve že tá keramika sa dosť rotuje a preto vždycky to založenie toho prvého radu trvá najdlhšie. Takže uvidíme zajtra, ako to pôjde ďalej. V pláne je v podstate dokončiť túto časť znovu, alebo ďalšiu radu keramiky a pokúsiť sa pripojiť vlastne sporák do komína, tak aby sme už mohli otestovať, či všetko funguje. Vidíme sa zajtra. Deň štvrtý zase v skrátke, čo sa dneska stihlo. Okolo kamnovej vložky pribudla ďalšia rada keramiky. No a dokončil sa sporák ohnisko a pribudol nám aj v podstate rám, trúby a nejaké to vnútro. Ešte to není napojené na komín, ale to v priebehu zajtražka by mohlo byť hotové. Takže ďalší progres a ide sa ďalej. Ešte taká zaujímavosť, okrem toho, že spredu už pribudla ďalšia rada, aby sme mohli ten vrch zajtra dokončiť. Ale taká drobná zaujímavosť u keramiky, ktorá má glazúru takúto veľmi jemnočku, tak dúfam, že to bude vidieť. Tak je zaujímavé, že keď sa to vyfutruje
To znamená, že sa vyplní znútra vlastne tá keramika hmotou, hlinou, šamotom alebo niečím podobným. A tým, že tá hlina je mokrá, tak to prechádza cez ten střep tej kachle, tej keramiky a vykresluje sa nám to tuto. Toto sa deje v podstate iba u takýchto jemných, priehľadných glazúr a časom to samozrejme zmizne. Poďme sa pozrieť, ako funguje sporák. Tu teda prikladáme, máme oheň, odtiaľ to vyberáme popol, potom spaliny idú sem, okolo trouby a do slepého ťahu. Teraz hora, čiže prídu sem, tady toto zase obkrúžia a idú do komína. A všade sa musíme byť schopní dostať a vyčistiť to, takže táto časť je sem uložená len na sucho, tak aby sme ju vedeli znútra vybrať a vyčistiť to ako do komína, tak samozrejme aj túto časť. Takže deň 5. A dneska celku zaujímavá situácia. Tesne pred západom slnka vypadla elektrina, ale našťastie som mal čelovku, za čo ďakujem sestre, od ktorej ju mám, a mohlo sa teda pokračovať. V skratke pribudla predná časť keramiky. To je v podstate po Rímsu hotové. Toto máme zatiaľ takto podopreté, aby to držalo a potom sa to vyfutruje. A tuto už je to nachystané na ťahy. Tie sa budú robiť ďalší deň. A sporák je hotový v podstate. A okrem záklopiek samozrejme. A horné rímsy tie budú rovnaké ako tie spodné. Čiže je to pripojené do dymovodom do komína. A urobil sa dneska otvor na drevo. Bol v pláne ešte to trošku osieťkovať, dať do perlinky, ale to nevyšlo kvôli tomu, že je tma, takže vypadla nám elektrická vodná píla, takže sme museli všetko ručne, našťastie máme baterkové, takže sa to dalo. Takže vyzerá to takto a ideme ďalej.
Ten 6. zase nejaké novinky, poďme si v rýchlosti prejsť, čo sa dneska robilo. Okrem hlavných ťahov, alebo teda takej hlavnej veci, ktorá sa dneska urobila, bol začiatok ťahov. Čiže teraz je aspoň vidieť krásne, kade to pôjde. A spaliny, keď pôjdu do ťahov, tak tady to spadnú smerom dole. Obídu to, pôjdu sem, takouto zákrutou a potom do komína. Druhá cesta samozrejme pôjde cez výmenník. Čiže to sa dneska začalo a stihlo sa vyfutrovať znútra, čo odtiaľ to není vidieť. A založila sa aj táto rímsa a to isté na sporáku, vlastne záklopka z jednej strany, tak aby nám zaschla a aby zajtra sme mohli pokračovať. Čiže to je update. Zajtra zase nejaký ďalší. Zajtra zase pribudne keramika a zajtra teoreticky pribudne aj keramika, tuto taká špeciálna lavicová, veľkoplošná a príde aj zvyšná časť keramiky, ktorá nám chýbala a tá vlastne už pôjde sem, čiže bude to takto nejako vysoké. Dneska to bolo teda hlavne o kamnech a o pripojení a o ťahoch. Čiže ťahy sú hotové, máme tu prvý pád, ktorý potom ide takto do tej hlavnej hmoty, ktorá je nahrievaná a potom dáte to do komína. To je tá dlhšia cesta a kratšia cesta, ktorá je cez výmenník. Ide vlastne dáte to a do komína. Táto bude slúžiť aj ako zatapieci klapka. Zatiaľ takto podložené, neskôr sa to ešte upraví. Na sporáku tam sa v podstate iba dávala perlinka, no a ako vidíte už je pripravené to v celku najzaujímavejšie, aj keď asi aj najťažšie a najpracnejšie, a to je tá omietaná časť, ktorá príde tady to, bude to taká plastická, veľmi morfoidná hmota, ktorá pôjde až do hora. Takže to bolo dneska. Na kamnech ešte nejaké kusy keramiky. No a už tu máme aj oblúčik na drevo. Alebo teda na niečo, čo pani domu bude mať pod pracovnou doskou.
Deň 8. Dneska sme naháňali trochu keramiku, lebo nám ju dopravca v podstate skoro stratil, takže nakoniec sme ju našli na depe. Ale je založený prvý, dá sa povedať, že rad, ale v podstate taký tvar, podľa ktorého pôjdeme smerom hore s tou keramikou. Táto rímsa je hotová, no a tá keramika už prišla.